Ahojte, opäť zdravím všetkých fanúšikov nášho YouTube kanálu. Tentokrát nestojím pri žiadnom drahom Mercedese, ani BMW, ani Audi, ani žiadnom inom podobnom automobile. Stojím pri aute od Orange'u, alebo pri vane od Orange'u a vlastne ukážeme vám, čo toto auto prináša do vašich domácností. To znamená, ak uvidíte takéto oranžové veľké auto na vašom sídlisku alebo na našej ulici, bude to znamenať, že k vám prichádza optická sieť. My vám teraz ukážeme, ako to vyzerá vo vnútri tohto auta a čo všetko môžete zažiť vďaka Orange'u. Takže vedľa mňa sedí, dá sa povedať, otec celého tohto projektu, Milan Šimón z Orange'u. Dobrý deň. Ktorý vám porozpráva niečo viac o tomto krásnom oranžovom autičku plnom technológií. Ale ja sa možno najskôr spýtam, že Milan, kedy vznikla myšlienka vytvoriť takýto automobil? Táto myšlienka v Orange'i žila, dýchala, byla veľmi dlhé roky. Ja si minimálne pamätám 8 rokov. A to je fakt, že dlhá doba. A rozhodovali sme sa teda áno, nie. A oživili sme ju zhruba pred 2 rokmi, keď sme sa rozhodli investovať a rozširovať optické pokrytie v rámci Slovenskej republiky. A teda minulý rok došlo k finálnemu rozhodnutiu, že áno, ideme vybudovať takéto auto, ktoré teda bude jazdiť po Slovensku a bude promovať v lokalitách, kde teda optické siete budujeme naše služby. A aké konkrétne služby môžu ľudia vidieť v tomto aute, pokiaľ ho uvidia na svojom sídlisku alebo na svojej ulici, že čo môžu očakávať, že čo tu s vami zažijú? Jasne. A tak ako som povedal, je primárne teda sa bavíme o službách fixného optického internetu a televízie. To znamená, že primárne chceme práve o internete a televízii na optike hovoriť, ale samozrejme zároveň hovoríme o tom, že Orange je komplexným poskytovateľom služieb ako hlasu, tak aj fixu. To znamená, že vieme poradiť a porozprávať sa o všetkých službách, ktoré celého portfólia Orange, ktoré ponúkame, ale v tomto aute konkrétne, teda aj tá naša prezentácia, ktorú tu vidíme, je identická s zariadeniami a službou, ktorú zákazník vie doma následne využívať. Ja len pripomeniem, že sú to teda služby na optike, ktoré uvidíte v tomto automobile. Možno poďme sa bližšie pozrieť na tie zariadenia, lebo ja tu vidím teda zariadenie, ktoré pravdepodobne ovláda celú tú telku a tak ďalej, nejaký set-top box. Vyzerá veľmi moderne. Toto by som aj nepovedal, že to je nejaká krabička k televízoru. Toto je naše najnovšie zariadenie, set-top box pre zákazníka teda k televízii. Je to model Aris. Je to teda naozaj zariadenie, ktoré teda pripájame priamo k optickej našej sieti. A zákazník ho doma používa a vďaka nemu má teda naozaj tú kvalitu doručovanú, ako by aj zákazník očakával. A zároveň to zariadenie je aj malé, kompaktné, dizajnovo nič nepokazí. Myslím si, že zapasuje do zásade do každej obývačky. Potom tu vidím ďalšie zariadenie, ktoré asi nebude viditeľné v domácnosti, ale vy ste chceli ho ukázať pravdepodobne tým zákazníkom. Čo to je? Toto je tzv. Nami ONT, alebo teda optický menič, ktorý má zároveň aj integrovanú Wi-Fi. To znamená, že na to, aby zákazník mohol naše služby doma využívať, musíme toto zariadenie dodať a inštalovať do domácnosti, nakoľko náš dizajn siete je robený tak, že ukončujeme optické vlákno až priamo v byte zákazníka, každého jedného. A tým pádom musíme tomu zákazníkovi dať do bytu toto zariadenie, ktoré z toho optického signálu ho dokáže dostať na metaliku, aby sme vedeli cez FTP kábel pripojiť set-top box. Takže toto je router, ktorý dostanete do domácnosti, alebo teda ONT zariadenie, ktoré dostanete. A takýto set-top box, a vidím tu aj nejaký Xbox, to sa dá asi tiež kúpiť k tým službám? Máme aj ponuke, samozrejme aj Xbox v Orange'ových službách, ale tu je práve určený na to, že keď tu príde rodinka, aby sa tu cítila príjemne, aby sa rodičia vedeli venovať prezentácii našich služieb a zároveň deti, aby sa prípadne vedeli zahrať na konzole. To znamená, že naozaj je to pre spríjemnenie toho pobytu v tú karaváne pre deti. Takže kto sa chce zahrať a uvidí takéto oranžové auto, tak príďte, lebo Xbox je k dispozícii. Ale poďme sa pozrieť teda konkrétnejšie na tie služby tej televízie na optike, že skúste nám ukázať možno to, čo ľudia, niektorí to podľa mňa stále nepoznajú, ja osobne sám využívam napríklad archív.
Archív je podľa mňa špičková vec, povedz si nám o ňom niečo bližšie. No, my sme naozaj špecificky v tom na celom trhu, že ponúkame archív až 31 dní spätne. V dnešnom svete je to veľmi žiadaná služba, čoraz aj viac zákazníkov to začína aj využívať, lebo žijeme v hektickom svete, ľudia prichádzajú skoro, neskoro z práce, do práce, domov, hore, dole, nemajú čas, nezastihnú si svoje programy, nemusia sa starať v prvom rade o to, že či som si dal niečo nahrať, lebo to zariadenie ani v sebe samom nič nenahráva, neukladá, je to všetko u nás na serveroch Orange a tým pádom zákazník naozaj bezstarostne prídem k televízii, zapnem si programového sprievodcu a tu vlastne už vidím tie, ktoré sú zelené, že sú už nahraté a viem si ich spätne pozrieť, kliknem si na neho a viem kedykoľvek sa vrátiť. Vidím tu Cobra 11, ako malý chlapec som to pozerával veľmi rád. Môžem si ju pustiť takto z archívu? Aha. Je to program, ktorý sa mi teda nahral, môžem nám to ukázať teda? Takto jednoducho sa dostaneme do archívu, sledujete záznam, dá sa aj pretáčať, dá aj v tom archíve. Máme tu aj na diaľkovom, priamo dopredu dozadu, či už po sekvenciách, alebo v krátkych sekundových šotoch, alebo podržaní. Vidíte na čase, že nám posúva a pretáčam ho ďalej. A vy, ale keď zákazník navštívi vaše auto, tak získa nejakú výhodu. Čo to je? A výhodu my prinášame teda tú informáciu, správu tým zákazníkom, že sme tu s optickou sieťou a snažíme sa teda ich aj odmeniť, a že sme teda im trošku spôsobili aj nejaké kopanie v meste. A tá ponuka je naša, že im ponúkame optický internet na 3 mesiace zadarmo, plus im ponúkame na výber tematický balík, ktorý im dáme zadarmo a to zvýšený rýchlosť sťahovania dát. Aby sme si to zhrnuli, ak chcete vidieť služby televízne a na optike a nielen to, aj ako rýchlo funguje internet a vlastne ako sa môžete pripojiť do vašej domácnosti, a keď uvidíte takéto oranžové auto, to je dobré znamenie, že už vo vašom okolí a možno aj k vám sa takýto optický internet, dá sa povedať, dá aktivovať. A ja sa opýtam, že ešte takú otázku, je toto krátkodobá záležitosť, že toto auto bude chodiť medzi ľudí, alebo nejako dlhodobejšieho možno? Vôbec to nie je krátkodobá záležitosť. Máme dve posádky, to znamená, že po dvoch ľuďoch, ktoré sa striedajú, tá prevádzka auta je celoročná. To znamená leto, zima, jeseň, jar, jednoducho celoročná prevádzka. A ten projekt je naplánovaný na niekoľko rokov dopredu. To znamená, že toto auto sa naozaj bude pohybovať v rámci Slovenskej republiky dlhodobo v rámci svojho posádkou, ktorá bude chodiť po mestách. Potom ešte taká zaujímavosť, možno vás bude zaujímať, že toto auto funguje, je tu internet, klimatizácia, elektrika, ale ja som nevidel žiadne napojenie na sieť ani nič podobné. Ako ste to dokázali? Tak konštrukčné veci trvali celkom dlho vymyslieť, ale niektoré veci boli vymyslené už aj v živote. Takže auto je úplne nezávislé od akejkoľvek energie. A to znamená, že buď sa vieme pripojiť niekde priamo na 220 V, ak je v dispozícii, a keď nie, vieme sa postaviť teda aj na plochu, na ktorej stojíme aj dnes a nemáme tu žiadnu elektrickú zásuvku, máme vlastný elektrický generátor, vieme pripojiť auto a toto všetko tým pádom vieme rozsvietiť. Vieme vám uvariť kavičku, vieme zapnúť klimatizáciu, vieme zapnúť televíziu, vieme prevádzkovať internet, počítač, všetky zariadenia plnohodnotne, ako keby ste sedeli aj na našej predajni. Super. Ešte ja som si tu všimol takúto pekne vysvetenú mapku a tu neblikajú, ale sú také oranžové väčšie body. Čo to znamená? A toto je naša mapa Slovenskej republiky, kde sa snažíme zobrazovať, kde teda už dnes máme optické pripojenie. A budeme rozširovať a teda tie biele body budeme nahradzať oranžovými bodami, kde teda to pokrytie pribudne. Ja by som možno robil pre ľudí, ktorí navštívia toto auto aj nejakú súťaž, pretože možno niektoré mesta neviem identifikovať, a že keď uhadnú, tak by mohli niečo vyhrať, lebo... Mali sme už aj my dneska ráno s kolegami, že kde sa nachádza teda tá Rimavská sobota, aj? Lebo tá nám tu nie je rozsvietená ešte. Teda už musíme nahradiť, mali sme vedomostné okienko. Skúste si to aj tipnúť, keď navštívite toto auto. Určite odporúčam, pretože vyskúšate si tieto služby naživo, získate aj nejaké výhody. No ja som rád, že Orange prišiel s takýmto projektom, ktorý príde k vám, nemusíte vy ho vyhľadávať a keď uvidíte nejaké oznámenie, že toto auto sa bude nachádzať vo vašom okolí, určite tam choďte, ako ste videli, príďte aj s deťmi, pretože je tu Xbox a
možno sa im to bude páčiť a povedia, táto, túto telku chcem. Takže ja ďakujem za rozhovor, toto je, dá sa povedať, otec projektu, dobre to hovorím, Milan Šimon z Orange'u. Ak sa vám takéto video páčilo, dajte nám like a sledujte nás ďalej.